čista jasna, kde se vzal. Pan nikdo tu se vzal, křičel, jak si přece vzal. Já chci vládu. Zdravím vás, milí moji priatelia. Dnes vstupujeme prvou adventnou nedeľou do tzv. Adventného obdobia. A začíname prvou adventnou tzv. Železnou nedeľou, kedy zapalujeme sviečku prorokov, ktorí predpovedali narodenie Ježiša Krista. Pokiaľ po iné roky niektorí z nás sa v tomto období stíšili, začali sa venovať veciam duchovným, veciam viery v znamení blížiacich sa asi najväčších kresťanských sviatkov a iní na druhej strane šturmovali, naháňali sa, zháňali darčeky, aby to mali pre všetkých a zabezpečili rodinu stravou rovnajúcou sa spotrebe priemerného afrického štátu na kvartál. V tomto roku sme sa chtiac alebo nechtiac všetci zjednotili. Všetkých nás zaujíma hlavne epidemiologická situácia u nás i vo svete. Ale hlavne reštrikcie, príkazy, zákazy, ktoré iste v dobrom úmysle na nás chystajú naši čelní predstavitelia. No, hlavne teda jeden z nich, ktorý sa zdá už nejde len proti svojim občanom, ale už aj proti odporúčaniam Európskej komisie. Ale to nie je všetko. Už si na silu zvykáme, že naši volení predstavitelia vnímajú platné zákony ako niečo, čo obmedzuje ich úmysly a zvrátené chúťky. Zákony im vadia, lebo prekážajú ich každodennému presadzovaniu bezbrehej moci. Vadí im čo i len náznak nejakých demokratických mantinelov, ktoré oni vnímajú ako prekážku pre svoje feudálne direktívy. A neuvedomujú si, že sa môže veľmi ľahko stať, že sa náš štát aj s jeho súčasnými predstaviteľmi ocitne pred Európskym súdom pre ľudské práva. Toto nie je z mojej hlavy, ale odporúčam sledovať vyjadrenia odborníkam v tejto sfére na slovo vzatého doktora Drgonca. Preto a nie len preto žijeme v období masívne pretláčaného politického marketingu, ktorý je u stále ešte značnej časti populácie veľmi obľúbený a vyvoláva, povedal by som, záchvaty spolupatričnosti s procesom, ktorý pomaly, ale isto zaháňa ovečky do diktátorovho košiara. Použijem príklad z obdobia dejín, ktoré si pán premiér tak zamiloval. Vo februári 1933 nechal mocibažný diktátor zapáliť pred voľbami Rížsky snem. Tým prinútil prezidenta podpísať dokument, ktorý v podstate znamenal niečo ako vyhlásenie núdzového stavu. A tento núdzový stav trval až do konca druhej svetovej vojny. To všetko v mene vyššieho dobra. Boja proti komunizmu. Ono, či chceme alebo nechceme, nepriateľ sa vždy nájde. A keď ho nemáme, tak si ho vyrobíme. A paralela s bezdôvodne vyhláseným núdzovým stavom, ktorý bol vyhlásený výlučne preto, aby sa dali obchádzať platné zákony a nariadenia, je viac ako zrejmá, nie? A čo viac, po skončení núdzového stavu, čo spravíme? No, jednoducho si ho predlžíme. A to, že to ústava nepovoluje, to nevadí. Ovečkám to aj tak vadiť nebude, veď málo kto z nich čítal ústavu, málo kto z nich ju videl, čo je len na obrázku. No a čo keď bude celosvetovo uznávaný marketingový efekt pandémie v kurze ešte niekoľko rokov? Nevadí, však naše obyvateľstvo je na reštrikcie zvyknuté. Občas im tú úzdu povolíme, potom zase pritiahneme. Medzi tým budeme robiť obchody so štátnymi peniazmi a tie provízie, tie nebudú len cinkať, tie budú priame rinčať a valiť sa smerom na naše privátne kontá. Okrem toho zakázaním zhromažďovania eliminujeme protesty, a zvýšením trestných sadzieb počas núdzového stavu vystrašíme absolútne všetkých, ktorí by si zmysleli neposlúchať. No ako vedľajší produkt je to skvelé, nie?
Ako som už v minulosti spomínal, Igor je skvelý politický marketér. A to nemyslím teraz sarkasticky, to myslím doslova. Veď aj v minulosti na tú svoju štvorosobovú straničku vyčerpal mnoho miliónov zo štátneho rozpočtu. A to vlastne len za nejaké divadielko, pri ktorom mu minulá koalícia robila len nejaký úbohý kompárs. Viete, o kom hovorím. Alebo za pár nízkonákladových leteniek a dva výlety na juh Európy, kde spravil tie infantilné videjka na mobil. Za tomu štvrtina voličov dala miestenku do premiérskeho kresla. Tak čomu, keď nie tomuto, sa dá povedať absolútne vydarený politický marketing, absolútnu jednotku s hviezdičkou. V tom je naozaj skvelý. A ešte jeden neskutočný bonus. Však to spravil za 5 korún. Celé. To nestalo žiadny majlant. No, ale na druhej strane je rozdiel bojovať proti niečomu a je rozdiel bojovať za niečom. A ten, ktorý je dobrý v jednom, nemusí byť dobrý v tom druhom. Tie staré finty už mu nezaberajú a stokrát opakovaná lož už nehovorí ani pacientov s trepanáciou lebky. No, prepáčte, možno o húri, lebo ja stále neviem, aký matroš to dávajú tomu jeho nekritickému jádru. Ale ak to niekto z vás zistí, tak mi prosím vás, pošlite kontakt na toho dealera. Lebo toľko ľudí dostať mimo reality, a čo viac, ešte ich mimo reality aj udržať, to sa nedá len tak s hocičím. A to je výnimočný počin. Keby som bol nejaký marketingový kauč alebo mák, tak tomuto jednoznačne musím zatlieskať. Toto sa mu fakt darí. Jednou z tzv. Urban Legends, ktorými Igoresku zahlcuje mediálny priestor, je jeho detinský nezmysel s tou atomovou zbraňou, ktorú nám vraj závidí celá Európa. Však tomu nemôžu veriť už ani členovia OĽaNO. Čo keby mu niekto z vás, chlapci a dievčatá, podhodil len tak mimochodom mapu Európy? Nech má aspoň geografický predstavu, o čom tam vlastne trepe. Bol tu nejaký summit Európskej komisie a tá, čuduj sa svete, vôbec neodporúča plošné testovanie. A dokonca v Európskej únii ani tie antigénové testy nie sú tak fetišizované ako u nášho pána Testoviča. Preferuje sa tu v celku logická stratégia, že sa bude testovať len v ohniskách, rozhodne nie plošne, kde počet pozitívnych zmazaný štatistickou chybou. Tam sú to evidentne vyhodené peniaze. Ale možno práve o tie peniaze ide. Respektíve o províziu z tých peňazí. Európska komisia odporúča bezpríznakových pacientov testovať iba tam. Len a iba tam, kde je pozitivita testov väčšia ako 10%. To znamená, že nemá zmysel antigénovo testovať na miestach, kde bol infikovaný menej ako každý desiatý. V druhom kole nášho plošného testovania bola pozitivita mizivých 0,66%. Pod 1%, čo je asi každý 150. človek. Ak sa antigénové testy použijú v situáciách s nízkou prevalenciou, pozitívne výsledky by sa mali verifikovať PCR testami, čo sa na Slovensku z nejakých dôvodov nedialo. Že by z PCR testov nebola tá provízia, alebo ja neviem z akého dôvodu. Ľudia namiesto toho museli ísť povinne do karantény. Čo obnáša taká karanténa, aj psychicky, aj finančne, snad nikomu vysvetľovať nemusím. Oni sa nemohli dať ani kontrolne otestovať, lebo nariadenia tomu bránili a tí ľudia boli stíhaní. Takže ako dosť na hlavu. Európska komisia dokonca dbá na to, aby boli výtery robené skúseným zdravotníckym personálom a nie ľubovoľnými študentmi veteriny alebo zubného lekárstva.
testovaniu tak mohlo ujsť ešte viac infikovaných, ako udáva falošná negativita testu. Ako som už spomínal v jednom videu, jedna diváčka mi písala, že u nich v obci tie výtery robil miestny traktorista, takže sa otočili na päť a išli preč. Aj na sociálnych sieťach je dosť poznatkov ľudí, ktorí opoznali napriek maskovaniu rúškom a tým celým oblekom niekoho, kto rozhodne nemal kvalifikáciu tieto testy vykonávať. A bežné zaškolenie v tomto prípade asi nestačí, keď to hovorí Európska komisia. Ursula von Leyen, rozhodne tejto osobe nefandím, ale vyhlásila, že Európska únia chce nakúpiť testy spoločne pre celú Európsku úniu, aj by boli lacnejšie. A hlavne budú to testy, ktoré budú certifikované pre územie Európskej únie. A nie nejaké testy bez QR kódu, bez držiteľa registrácie, ktoré boli pôvodne určené len ako nejaká rýchla prvá pomoc do rozvojových krajín. Tieto testy boli použité na Slovensku. Asi budeme musieť ešte veľa pracovať, aby sme získali titul rozvojovej krajiny, lebo zrejme ani to nemáme. A náš pán najrozumnejší nakupuje testy cez nejakú pochybnú trnavskú firmu. Čiže oprávnene sa môžeme domnievať, že nás testujú nejakým hnojom. Ursula von Leyen vo svojom vyhlásení uvádza, budem citovať, budeme pracovať na validácii na úrovni Európskej únie, pretože to nám potom umožní opísať optimálne nastavenie pre rôzne formy testov a umožní nám to vzájomné uznávanie výsledkov testov v celej Európskej únii. A to je samozrejme dôležité hlavne v prípade testovania. Pýtam sa, prečo nás premiér neinformoval presne o tom, čo Európska únia chystá ohľadom testovania? On vyhlásil len to, že človek, ktorý nebude vakcinovaný, tak ten bude sedieť doma. No, ale čo by sme čakali od panáčika, u ktorého je chaos s pracovnou metódou, že? Z advokátskej kancelárie, ktorej právnici budú mojimi hosťami teraz v stredu v rádiu v relácii Bez ostychu, prišla správa, že ak budete zisťovať informácie napríklad o PCR testoch na štátnom ústave pre kontrolu liečiv, tak vám odpíšu, že žiadnymi informáciami nedisponujú a dodajú, že PCR testy patria do skupiny in vitro diagnostických zdravotníckych pomôcok a výrobca teda nemá akúkoľvek povinnosť ŠÚKLu čokoľvek oznamovať. Takže ani srnka netuší, čím nás to, teda vás to, testujú. Aby toho nebolo dosť, tak náš modroknižkový admirál vypotil myšlienku hodnú len asi seba samého. Pripustil, že si vie predstaviť aj formu testovania, pri ktorom zdravotníci budú navštevovať jednotlivé domácnosti. Vraj v Abu Dhabi, kde bol na nejakom študijnom pobyte, to tak robia. Jarko, ale v Abu Dhabi robia aj úplne iné veci, a pri ktorých hlava nezostáva dlho na krku. Tak neviem, prečo by sme sa touto krajinou mali akurát inšpirovať. Nebola by na mieste lepšia otázka, ako to robia v Severnej Koreji? Lebo ja mám pocit, že s Európou prestávame mať nejaké spoločné veci a blížime sa skôr k tým totalitným režimom. Pri všetkých tých skvelých nápadoch, ktoré nesporne idú z jeho pomazanej hlavy, by nám mohol povedať, kde a ako sa likvidovali použité testy. Lebo testovaných bolo viac ako 3 milióny. Čiže tých testov mohlo byť aj 4 milióny. A to je celkom akože slušný objem, a keďže testovanie zabezpečovala naša armáda, síce výsledky a štatistiky nie sú k dispozícii, takže zrejme velenie armády pozostáva výlučne z členov a sympatizantov OLANO. Takže logicky armáda musela aj likvidovať ten odpad. Kde ho likvidovala? Ako ho likvidovala? Mali zodpovedajúce ochranné prostriedky? Mali zodpovedajúce vybavenie? A tí nakazení vojaci, hovorilo sa o nejakých 300 vojakoch,
dodržiavali Mikasovú karanténu? A už sa vyliečili? Alebo nevyliečili? Možno sa vyliečili, lebo pri tomto víruse stačí počkať 10 dní a vírus zo samej nudy odíde aj sám. Ja naozaj nechcem si z toho robiť srandu, ja nechcem do toho rýpať, ale toto sú všetko relevantné otázky, na ktoré nie sú odpovede. A nikoho z tých mainstreamových, nechcem povedať, že novinárov, lebo to už oni dávno nie sú, sa na to nespýta. Prečo? Napríklad v Dánsku minister poľnohospodárstva, ktorý navrhol utratiť norky, nepostupoval v súlade so zákonom. Ale tento Dán okamžite bol donútený podať demisiu. Ak by takýto morálny prístup nasledovali aj slovenskí politici, alebo hygienici, alebo epidemiológovia, tak za chvíľu by našu pandémiu riadila už iba Nora Mojsejová. Nedajte sa ojebať, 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 ojebať. A ďalšia perlička, ktorá je smutným príbehom, ktorý opisuje ten globálny slovenský nezmysel a na hlavu postavené fungovanie tejto krajiny. Či už Národný onkologický ústav, alebo Národný ústav detských chorôb. To sú dva ústavy, kde idú všetky žarty bokom. A oba avizujú už dlhšiu dobu, že ich krvné zásoby sa veľmi stenčili a pociťujú extrémny nedostatok krvi. A spolu s Národnou transfúznou stanicou vyzývajú ľudí na darovanie krvi. A má to celé jeden háčik. Ak sa rozhodnete pomôcť a ísť darovať svoju krv, musíte mať čerstvý negatívny test na COVID-19. Ale takýto test vám priamo v Národnej transfúznej stanici neurobia, lebo im tie testy nikto nedodal. Preto ich tam ani nemôžu robiť. No natíska sa tu myšlienka v zmysle tých neuveriteľne skvelých a blištiacich sa nápadov, že treba si ísť predtým zacvičiť do fitness centra alebo sa ísť pomodliť do kostola. Tam vám tie testy spravia a potom s tým testom môžete ísť darovať krv. Pretože tam, kde testy potrebujú na záchranu ľudských životov, tam ich tá trnavská firma proste nedodáva. Ale tak čo by sme chceli od našich čelných predstaviteľov, ktorí majú vo svojom politickom kádri také esá ako pročko, tabak, alebo najnovšia módna ikona Monika Kozelová. Ináč Mončo, to si fakt prehnala. To... Čuduj sa svete, konzílium odborníkov na Slovensku neodporúčilo ďalšie celoplošné antigenové testovanie na koronavírus. Premiér zúfalo presadzuje 3 kola testovania počas víkendov pred vianočnými sviatkami. Odborníci, na ktorých sa doteraz vyhováral, sa postavili proti z dôvodu, že to odčerpá energiu už aj tak vyčerpaným zdravotníkom. No hosana na nebesiach, že si to niekto všimol. Konzilium v stanovisku odporúča cielené a pravidelné testovanie rizikových skupín. To je zaujímavé, že toto isté odporúča aj Európska komisia. Konzílium odborníkov navrhuje dokonca dobrovoľné testovanie. A toto som si už musel prečítať viackrát, lebo na prvý šup som to ani neveril, že je to pravda. Podľa nich represia tých, ktorí sa testovania nezúčastnia, vyvolá vlny nevôle k testovaniu a k ďalším protipandemickým opatreniam, vrátane očkovania. No vážené, konzílium odborníkov, toto sa už stalo. Tá nevôľa tu je. Myslím si, že ste aj zaznamenali nejaké protesty, nie? A medzi tým sa zistilo, že na to prvé adventné kolo vlastne ani nie sú testy. No a Saska, že plošné testovanie ani nepodporí. No, takže by záblesk nejakej mozgovej činnosti alebo len stiahnuté polky, lebo ten prúser už je blízko. Posledná kvapka tohto domotaného týždňa, myslím si, že všetci viete, o čom bude reč, lebo je to pertraktované v médiách aj na sociálnych sieťach viac, ako by si to zasluhovalo. Ako by som to slušne nazval, Kolárové
priateľky, dajme tomu, sa v nemocnici dostali opakovane do konfliktu so zdravotnými sestrami, ktoré uviedli, že boli opakovane porušované hygienicko-epidemiologické nariadenia. Pričom návštevy za pánom hlavným inseminátorom chodili aj o 2:00 nad ránom a zostávali do rána. Ja neviem, aké to malo terapeutické výhody, ale tak možno niekto vie. Personál v nemocnici uviedol, že sestram na danom oddelení malo byť následne siahnuté na vianočné odmeny, aj keď riaditeľ túto informáciu poprel. Zaujal ma status pani Anny Belousovovej, budem citovať. Nie len, že natáča svoje sprosté slaboduché videá z nemocničného lôžka a tvári sa na nich, ako keby utrpel zranenia v boji za vlasť. Trefné. Ešte má tu drzosť cicať zneužívaním nadštandardných podmienok súčasné zdravotníctvo, ktoré v súčasnosti zažíva nápor kvôli koronakríze. Kvôli opatreniam, ktoré sú naozaj drakonické, nepúšťali príbuzných k zomierajúcim pacientom. Ale k papalášovi pustia aj kurva. Arogancia moci ma až tak veľmi neprekvapuje. Ani arogancia tých návštevníčok, lebo tak oni si myslia, že to je normálne. Ale to, čo ma prekvapuje, je tá servilita zodpovedných v tej danej nemocnici, vedenia tej nemocnice. To sa tak strašne bojíte o korita? Ale verejná mienka opäť zabojovala, na odmeny im pán riaditeľ nesiahne, lebo sa bojí viac hnevu ulice ako tých papalášov. Dokonca aj Zuzka si priložila svoje polienko do ohňa, ale myslím, že to bolo skôr z marketingových dôvodov. A takto si tu žijeme. Ďakujem všetkým, ktorí mi vyjadrujú podporu, aj ktorí mi posielajú podporu. Ak sa nič extrémne nestane, tak druhú adventnú nedeľu sa znovu uvidíme. A dovtedy chráňte si svoje zdravie. Je to najdrahšie, čo máte. Zdravotníctvo ani štát sa o vás nepostará. Ostávajte zdraví, priatelia. A tak z kata a blázna vznikla hodnosť své rázná, vylíhnul se nový tvor, blázen, diktátor.